A čaute, ste tu spoločne s Pekem a vítam vás u prvého dielu z Minecraftu. Takže Minecraft určite všetci poznáte, ale ja ho hrám na mobile. Takže ako prvé si vyberieme nejaký skin. No takže ja už som si vybral toho farmára. Takže to si aj nechám. Tak, a môžeme sa pustiť do hrania. Mám tu nejaký svet. Jo. No, takže sme na ostrove. Takže tento diel bude o tom, že budeme trochu na ostrove, vyťažíme si nejaké iron veci, nejaké veci získame a potom pôjdeme na loďke, kde na ďalšiu svet. Takže naťažíme si drevo, no to je trochu zvláštne kraftenie, ale ľahko sa tomu pochopí. Takže máme jeden crafting, takže môžeme si vyrobiť rovno toto. Ideme ťažiť. Takže vyťažíme si to tu. Takže už naťažíme nejaký kobl. Urobíme si krompač z kameňa. Tak, tento už je lepší. Tak vyťažíme tu nejakú cestičku. Tak. Inak ďalej nebudú veľmi dlhé, iba tak okolo tých 10 minút, takže iba tak. Iron. Super. Máme 3, jo, tu ešte je aj ďalší. Takže 5 irony, 6. Celkom dosť ironov tu je. Konec, 9. No tak ja hodím začínať vypáliť. Takže urobíme si nejakú pec. Takže pec. Tu je. Tak vymeníme to za pár cobblestone. Tu dáme ten iron. A hneď po to dáme paru. Tak, dáme tu 6. Takže toto sa mi už vypáľuje a idem zatiaľ nájsť nejaké uhlie. Tak ozvem sa, keď niečo nájdem. Tak zatiaľ čaute. Tak, som tu späť a našel som nejaké uhlie, urobil som si z toho torčky a všimol som si, že mám trochu chlad, trochu viac, tak zabijeme jedno prasa. Tak, to je trochu problém. Tak, už máme pár XPčka, čo mi nastalo? Nič. Vypustíme ďalšie. Ja týchto mám 2 mesa. Super. Ok, arony sú vypečené, dáme si mesa vypecť. A urobíme si truhlu. Takže ešte mám pár dreva. Takže chest. Tak. Aha.
nemohu stačiť. No super, už môžeme šprintovať. Takže kopol by som niekde tu do strany. A ospravedlňujem sa tu za ten šum mikrofónu a za tú zlú kvalitu vo videu, ale počasie sa to možno bude zlepšovať. A to budem tak osvetľovať, aby ste to lepšie videli. Takže môžeme ešte niekedy nejaký iron ball. Tak, v ďalšom diale by sme už mohli ísť pomaly jaskyne, pomaly na ďalší ostrov. Ale by sme sa mohli pomaly aj začať niekde tu bývať. Celkom veľká jaskyňa. Idem tu iron, super. Voda. Zombie. Tak ja ich zabijem. Tak, zabili sme ich a ideme si vyťažiť ten iron. Super, máme ďalšie 5 irony. Tak. Teraz sa tu pozrieme. Uhlie. No super. Takže ospravedlňujem sa, že niekedy budem ticho, ale pomerne neviem o čom rozprávať, takže asi tak. A ďalší iron, takže super. A zombíci, no. Už by som si mohol urobiť aj nejaký meč. O, creeper. Super, aspoň zabil tí zombíky. Takže ideme mimo koniec. Tak ideme späť. No, tú vodu som mohol zastaviť. Tak. Rýchle vyskáčem hore. Konečne. Už mám aj 3 levely v XP. Takže ja toto zastavím. Tak, zastavím. Ne. Je okej. Tam byl nejaký prúd, no zase konec. Idem hore.
natáčam 10 minút, takže by som pomaly mohol končiť. No. Ja už idem hore k domu. Máme zase paru irony, takže super. Svetlo. No. Takže sme už odpada. Takže meso bereme, dáme toho a dáme tam. Zabijeme ho a no už budeme mať 4 levely, takže to všechno môžeme hádať do druhej. Tak. Takže to už je koniec videa, takže ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, komentujte a odobierajte. Takže čaute. Zatracený zombík.